Podnikať som sa rozhodol, dá sa povedať, hneď po strednej škole som chcel niečo začať, hľadal som nejakú myšlienku, nejaký nápad. A čírou náhodou som dostal k práci s deťmi v letných táboroch a tak ma to oslovilo, že som si povedal, že toto by mohol byť ten nápad, ten podnikateľský zámer, ktorý by mohol fungovať a byť úspešný. A vlastne celé to vzniklo v roku 2004, odtedy vlastne podnikáme. Euromesto ponúka služby v oblasti hlavne detskej rekreácie, detskej zábavy. Sú to pobytové tábory, robíme školy v prírode, robíme rôzne akcie pre deti, zábavné ako sú Mikuláš, MDD, chodíme po školách, robíme diskotéky na školách, karnevály a podobné veci, ale hlavná činnosť sú vlastne detské tábory počas leta a počas školského roka alternatívne školy v prírode, euroškoly. Impulzom, aby som sa prihlásil do súťaže Dobrý podnikateľ, alebo teda aby som sa stal dobrým podnikateľom, bolo, že som sa stretol s mnohými deťmi, ktoré veľmi radi by navštívili nejaký takýto pobytový tábor alebo proste zažili takýchto 10 dní, ale keď som sa ich pýtal, že či tam prídu, tak veľmi radi, ale povedali, že asi z finančných dôvodov si to nebudú môcť dovoliť. Tak vtedy vlastne skrsla tá myšlienka, že skúsiť nejakým spôsobom nájsť financie aj pre takéto deti, aby sa mohli dostať do tábora. Stále je priestor na rozvoj aj toho, čo robíme. Dalo by sa postaviť horolezecká stena, dali by sa postaviť rôzne iné atrakcie, ktoré by tie decká ani nepoznajú a mohli by sa tu vyskúšať.